Savola Poľana, je z obce Jarabina. Jarabina, ano. Je to dedinka medzi Popradom a Bardejovom, niekde tak na rozhraní pre divákov, poslucháčov a tak ďalej. No a samozrejme, že táto folklórna skupina, ženská folklórna skupina spieva už dlho, veľa rokov. Ano. Ale v podstate iný súbor u nás nemáme. My sme začali ako mladice spievať a stále sa nám to páči a stále spievame. A tak asi pôjdeme aj do spevackého pochodku a stále budeme spievať. Ano, ano. A v podstate spievame svoj repertoár. Len piesne, ktoré sa tradovali u nás, v našom kraji. Ano, ano. Náš kraj je veľmi hornatý. Je to Zamagurie, oblasť s veľmi krásnou prírodou, s veľmi krásnou, zaujímavou históriou. Ano. Aj keď na jednej strane biedný kraj, ale veľmi bohatý na tú kultúru. Ano. A ten náš spev je zaujímavý tým, že je trojhlasý. Čo sa bežne na takých dedinských lokalitách nestávalo, je trojhlasný. Má zaujímavý taký hrdelný spev, taký veľmi zvučný až hromový, takže preto ano. Mohol zaujať aj vás. Ano, ano. A řekněte mi, vy říkáte, že tam máte velice bohatou kulturu, jak se jí daří udržovat a předávat třeba mladším? V podstate časť za uchovávanie je, keď ju dobre zdokumentujete. Ako tak ju máme zdokumentovanú v obci, čo sa týka zvykov, piesní, prísloví, porekadiel a tak ďalej. Takže sú to veci, ktoré sa zapísali. Ano. Je pravdou, že spievame my a v súčasnosti v našej dedine je aktívna tá najmenšia generácia v materskej škole. Aha. Pretože jedna z našich členiek je riaditeľkou materskej školy a oni tú celú materskú školu a program, štátny vzdelávací program postavili na tom, že robia s ľudovými tradíciami. Takže ano. My to odovzdávame im a veríme, že aj keď vyrastú a prídu do základnej školy a tak ďalej, tak ano. Niečo v nich ostane, alebo a že aj budú pokračovať. Ale poviem úprimne, mladá generácia sa z dediny vytratila, pretože odchádzajú ľudia za prácou, takže takých tých pokračovateľov medzi tou 20-tou, 30-tou momentálne nemáme. Uh-huh, uh-huh. Ale myslíte si, že sa to třeba niekdy probudí třeba zrovna v tých detech, nebo nemyslíte si, že to odejde, akoby táhle bohatosť ľudovej kultúry vlastne z tých míst, kde žijete? Ja si myslím, že zákonitosť života je taká, že všetko, aj maličkosti sa uchovávajú v tej duši človeka. A že príde taký moment, že aj fakt z maličkého jadierka vyrastie veľká krásna rastlina. Hej, a my tomu nemôžeme porozumieť a z nejakého veľkého koreňa neostane nič. A ja zase verím, že z tých malých zrniečok, ktoré sme zasiali do tých duší detí a do ich myslí, že raz vyrastú krásne veľké plody. Dobre, to si řekla moc hezky. Ďakujem a hodne šťastí. Ďakujeme veľmi pekne.